Už ako mala som rozmýšľala nad tým, čo chcem robiť, až vyrastiem. A vedela som, že nechcem, aby to bolo nejaké obyčajné povolanie, ale chcela som robiť niečo, čo bude prinášať radosť mne a zároveň aj iným ľuďom. Mám veľmi rada chvíľa, keď som sama so sebou a môžem si nejakú ideu v hlave predstaviť a potom ju dávať na papier. Keď hľadám inšpiráciu, idem sa prejsť niekam do prírody alebo si iba niekde sadnem do ticha a nechám sa unášať svojimi predstavami. Bože. Najväčšiu radosť pri kreslení zažívam asi v tej finálnej fáze, keď je dielo takmer hotové a ja neviem, ako bude vyzerať, iba čakám, kým vyschnú farby, ako sa to celé na tom plátne vyvinie a celá izba, celý ateliér vonia tými schnúcimi farbami a ten moment toho očakávania, ako to celé dopadne, je asi najkrajší. Možno ešte krajší ako samotná časť, keď sa to vymýšľa a tvorí.